V roku 1955 bol v Žarnovici založený hudobný kurz s učebňou v jednej miestnosti v kultúrnom dome. Takto bol položený základ pre budúcu hudobnú školu v Žarnovici. V 60. rokoch dostala názov Ľudová škola umenia a od roku 1990 je to základná umelecká škola. Prvý odbor v tejto škole bol odbor hudobný. Postupne k nemu pribúdali odbor výtvarný, literárno-dramatický a tanečný. Neskôr sa súčasťou vzdelávacieho procesu v tejto škole stali absolventské koncerty. Ja sám som zažil takúto udalosť, no bolo to ešte v roku 1966 a nikto nás vtedy nefilmoval. Dnes vám prinášame záznam z absolventského koncertu Základnej umeleckej školy v Žarnovici, ktorý sa uskutočnil podstatne neskôr, konkrétne 8. júna 1993. Thank you.
Klimta Nikodémova zahrá maďarského autora Agátora. Thank you.
Základnú umeleckú školu v Žarnovici navštevovalo v školskom roku 1992-93 168 žiakov. Venovali sa hudbe a výtvarnému umeniu. Riaditeľom školy bol Helmut Rákoci, učiteľmi absolventov boli Mária Vincencová, Milan Vanek, Eva Prachárová, Jozef Vojčiak, Beata Škarbová, Eva Trubanová a Olga Bohunková. Školu, respektíve jej prvý cyklus, končilo 21 žiakov. Na zázname z absolventského koncertu spred štvrť storočia sa opäť predstavujú niektorí z nich s hrou na akordeón, klarinet, klavír, flautu. Po koncerte obdarili učiteľov a rodičov kyticami kvetov. Absolventi sa zapísali do pamätnej knihy mesta a dostali darčeky od Zboru pre občianske záležitosti. Vážený pán riaditeľ, milí učitelia, milí naši rodičia. Čas uteká ako voda. Vyrástli sme a naša púť na tejto škole sa chýli ku koncu. Onedlho sa rozídeme šťastný s absolventským vysvedčením v ruke. Myslím, že pred chvíľou sme ukázali, čo ste nás naučili, už či hrať na nejaký nástroj, alebo robiť výtvarné diela. Za toto všetko vám patrí veľká vďaka. Až teraz si vieme oceniť, koľko trpezlivosti ste museli vynaložiť, keď sme prišli nepripravení na hodinu, ako vám muselo trhať v ušiach pri počúvaní našich veľakrát falošných tónov. Nie zo všetkých z nás sa stanú koncertní umelci, no už teraz je isté, že lásku v hudbe si odnášame a možno len pre potešenie si niekedy zahráme. Ďakujeme i vám, naši rodičia, že ste nás sem priviedli a niekedy i prinútili, pretože asi u každého z nás bolo sem tam obdobie, keď nemal chuť hrať, keď ho viac lákalo slniečko či kamaráti. Dnes je vám za to povďačný a veríme, že peniaze, ktoré boli nevyhnutné pre naše štúdium, ste investovali dobre. Páni učitelia, prijmite od nás tieto kvietky ako vďaku za to všetko, čo ste nám naučili. Vítam aj dávcu Mestského úradu do spolu, ktorá ti je odovzdá a podám úrad práci. Pretože iste viete, že Žarnovica má bohatú kultúrnu históriu a že aj váš talent sa vidíte, že bude prínosom pre naše mesto. Na dnešný slávnostný deň máme aj zápis pamätnej knihy mesta, kde vám prosím, aby ste sa všetci podpísali a zároveň, aby ste si prevzali každý malý darček od toho, čo sa zaujíte. Ďakujem.
Thank you.